Pekný dobrý deň vám prajem. Najzávažnejšia otázka je, prečo sme prišli s touto výstavou. Pretože mestská časť Petržalka má ambíciu uskutočniť druhú etapu revitalizácie sadu Janka Kráľa. To znamená vybavenia parku, fontány, lavičiek, oddychových miest, chodníkov a ďalších zaujímavostí, o ktorých bude hovoriť autor projektu, pán inžinier architekt Balko. Toto je náš zámer, chceme pripraviť projekt, ktorým sa budeme uchádzať o fondy Európskej únie, ale nechceme to robiť bez vás, bez budúcich návštevníkov sadu Janka Kráľa. Chceme vám predstaviť prostredníctvom tejto výstavy, akú myšlienku, akú predstavu do tej druhej etapy ponúka autor, to znamená architekt, čím chce obohatiť, čím chce zvýznamniť sad Janka Kráľa. A my čakáme, že vy sa k tomu vyjadrite. Páči sa nám to, nepáči, chceli by sme tam mať niečo iné. Čiže je to pokus osloviť návštevníkov obchodného centra, Bratislavčanov, Petržalčanov, aby povedali svoj názor na budúcu podobu sadu Janka Kráľa.